Urobíme nejaké tie 80 plus piky a keď bude duplikát, tak to rovno hodíme tam. Dobre, 80 plus pik. Nič moc. Zoberiem albu a keby to bol duplikát, tak dokončíme pik. Pozrieme, ktorý tam je najlepší. Ale ten môžeme dať stáť z reveal, keď chceš. Vítaj späť, díky moc. Díky. Vyskočili jak alert, lebo som to nepočul. Možno to mám iba potichu nastavené. Bol alert ľudia dneska? Mal by som kúpiť Upamecano namiesto Pavarda? Jo, určite, ten Upamecano nový vyzerá parádne. Vyzerá veľmi dobre, bude to jeden z najlepších obrancov hre. Alebo teda minimálne statovo vyzerá fakt absolútne na bombene. Pík ďalší... Kámo, mne z tých píkov nič nepada. Neviem, čo, aký tam je rozdiel popravde. Ďalší pík... Samé 84, reálne hrozne 84 veľa mi padá v tomto píku, v týchto píkoch. Nič iné, proste samé 84, 3, 5 max. No. Kámo, ja... V každom píku mám 84, v každom. V každom píku tomto mám 84 proste. Kámo, už by mohlo akože niečo z tých píkov. Ja ti hovorím, v každom píku, v každom mám 84. V každom píku z tohto mám 84 a už ma to začína srať. No čo? Neverím, pre zmenu 86, o môj bože. Progres, normálne, že to nebola 84. No nič. Klasika, sme doma ľudia, 84 musí byť. Raňajky, obed, večera, fúzi, podiel sa s nami. Raňajky nič, večera zatiaľ nič, obed, losos. Dobre, čo máme tuto? O môj bože, normálne, že padla špeciálna karta, veríte tomu? Ty kokos, normálne, že mi nepadla 84. Už zničiť asi neviem. A, ešte viem. Tak to už nie. OK. Hombre, no. Toto je ono, EA, toto je ono. Konečne dobrý pick, kámo, konečne. Konečne dobrý pick, let's go. Fakt sa mi hrozne páči, ako mi z 10 píkov nepadlo, ty vole, že hovno. Úplné hovno. Nie, fakt, z tých píkov celkovo mi nepadlo nič, myslím. Také dobre. Ako padlo mi maximálne možno nejaký oblak dávnejšie, čo si tak pamätám. Ale inak reálne nepadlo mi z tých píkov absolútne nič. Také, že nejaký, že nejaká promokarta, alebo niečo dobre. Zo 40 píkov nič proste. Vieme to ešte nejako znížiť. OK. Asi takto to môžeme iba spraviť nejako. Fajn. Á, tak sa mluvám. Nie, pohodička. Stačilo len napísať, že počúvaj, posielal som, ale není to tam. Že stačilo sa len ozvať. Dobre, čo máme tuto? Samozrejme. 84 ďalšia musí byť. Musí byť. Ach, to je hrozné tie piky, to je hrozné. Toto nemôžem. Tak asi takto to necháme. Nevieš nejaký low price right mid z League One? Je tam jeden Japonec, neviem jak sa volá, myslím. Ito, či čo to je? Pozri, keď tak Foodbin. Tam si len vyfiltruj hráčov a daj si tam svoj rozpočet z hlavy všetkých. Ó, je tam konečne niečo, ale je to Vimer zasratý. Alebo dačo. Ešte tak zoberieme. Zoberieme Vimera, OK. Dobre, to nám bude stačiť. Fajn. Tak toto asi takto pošleme. No čo. Paráda. Už ani tie 84 tam nebudú radšej. 7 posledných píkov nám zostáva. Má zdvihnúť cena hráčovi, ktorý teraz stojí 27k a dostal by plus 2. Tak podľa toho, aký to je rating. OK. Pum. No. Je tam Emre Can! Let's go! Nice. OK, koľko stojí Emre? 290 tisíc coinov, kámo. Tak to let's fucking go, ty vole.
Aleluja, aspoň niečo, aspoň sa trošku oplatili tie piky. Lebo padlo niečo, čo reálne dačo stojí. Konečne, kámo, nenormálne dačo. OK, nice, on je dobrá karta. On je dobrá karta, lebo môže hrať EZ, SO a SDZ. Takže to je cool karta. Asi tak dva upgrady sú realistické, podľa mňa, no. Akože Borussia ide celkom bomby, takže ako teoreticky neprehrať 6 zápasov sa im môže podariť, ale asi by som to videl na dva upgrady, maximálne 3. Heropic, sorry. Nie. O chvíľku budeme otvárať. Čo tu máme? OK, máme do Česka. Not bad. Kedy bude kariéra? Netuším. To už musí stačiť, nie? No. OK. OK. Dobre, no. Kto to tak má, myslím? Akože na YouTube? To sa nedá, kamo. V tejto chvíli, bro. Dobre, posledné 4. Stále to nestačí? Posledné tri player picky, potom dokončíme ešte tento tu hero pick. OK. Bino Gittens nebo Messi na right mid? Možno, že ten Gittens. Kvôli tej pace. Možno. Je tam Wirtz. Ale Wirtz mi je asi v podstate na nič. Zoberem asi Trenta. Wirtz nestojí nič, nie? To je v podstate fodr. Len oranžový fodr, že? Jo. Zoberieme Trenta. A to je duším duplikát, takže ho dáme do hero piku. Predposledný player pick. Wow. No nič, posledný player pick, hotovo, finito, konec. Dobre, posledný player pick. A ukončíme to kvalitkou. No nič, konečne dokončený ten Tavares. Z tých pickov teda hovorím, ten Emre Can tam padol. Ronaldo, Mbappé tuším. Mbappé bol pre mňa good fodder. Ronaldo to isté, lebo mám jeho inform aj červenú. Ale aspoň padol ten Can. A nejaký fodr samozrejme okrem toho, takže nebolo to úplne že katastrofálne.